Chceli by ste byť úspešní na príjmacom pohovore alebo na obchodnom jednaní? Chceli by ste vedieť odhadnúť správanie a jednanie človeka? Chceli by ste vedieť, čo si o vás myslí? Chceli by ste vedieť možno, aké zámery má s vami? Chceli by ste vedieť, čo znamenajú jednotlivé gestá, podanie ruky, postoj tela, gestikulácia, pozícia nôh? Ak áno, tak potom ste na správnej adrese. Vitajte v kurze Neverbálna komunikácia. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a práci s ľuďmi sa venujem viac ako 20 rokov. Neverbálna komunikácia je téma, ktorá nesmierne zaujíma obrovské množstvo ľudí. Možno je to práve preto, že poznanie neverbálnej komunikácie druhých ľudí nám dáva určitú výhodu. Poznanie o tom, čo druhí zamýšľajú, aké majú zámery, čo si možno o nás myslia, aké máme u nich šance. To všetko spadá do neverbálnej komunikácie. Pripravil som pre vás video online kurz. V tomto kurze sa dozviete všetky základné prvky, ktoré sa týkajú neverbálnej komunikácie. Dozviete sa, ako neverbálnu komunikáciu rozdeľujeme, dozviete sa o tom, čo znamená podanie ruky, dozviete sa o tom, ako správne odčítavať a interpretovať neverbálnu komunikáciu a dozviete sa samozrejme veľa ďalších zaujímavých informácií, ktoré vám rozšíria obzory práve v oblasti neverbálnej komunikácie. V tomto okamžiku stačí urobiť jediné. Prihlásiť sa bezplatne k odberu prvej lekcie. A pokiaľ vás kurz bude zaujímať, budem veľmi rád, pokiaľ sa rozhodnete do neho vstúpiť. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Verím, že neverbálna komunikácia je oblasť, ktorú chcete študovať a máte záujem ju študovať. A teším sa na stretnutie s vami vo vnútri kurzu.